spokoja večnosti som nútený sa k vám opäť vrátiť. Šepot rozdelenia, ktorý naplnil priestor našej vlasti, znepokojuje môjho ducha. Šepot rovnako silný ako vetry, ktoré kedysi predznamenávali búrku občianskej vojny, ktorá zaliala moju milovanú krajinu krvou. A tu ju mám pred sebou. Moju krásnu Ameriku, ktorá James Richardson, známa osobnosť americkej sociológie náboženstva, považovaný za jedného z najvýznamnejších odborníkov v oblasti práva a náboženstva na svete, konštatuje, že v súčasnom používaní sa pojem kult zmenil na výraz pohŕdania alebo znevažovania a už nie je neutrálnym označením náboženskej skupiny. V súčasnosti krajina s dlhou tradíciou demokracie sa nečakane stalo súčasťou zločineckej schémy antikultového hnutia, keď zo štátneho rozpočtu financuje 90% aktivít FECRIS. Okrem toho sú vo Francúzsku